V srdci slovenského Rudohoria, rozsiahlej horskej oblasti západných Karpát, sa rozprestiera jeden z najmladších národných parkov Slovenska, Národný park Muránska planina. Neprístupné pralesy Muránskej planiny zostávali človekom dlho nedotknuté. Civilizácia v masívnejšej miere dodnes neprenikla do ťažko prístupného terénu centrálnej časti planiny a vďaka tomu si toto územie zachovalo svoj prirodzený ráz. Jedna z najzachovalejších krasových oblastí Slovenska dnes víta návštevníkov majestátnosťou svojich strmých bralnatých úbočí, hlbokých lesnatých dolín a malebnosťou horských lúk. Vydajte sa spolu s nami do divočiny Muránskej planiny, spoznať jej prírodné krásy a divú zver, ktorá si jej v nedotknutých pralesoch nerušene nažíva. Je december, a na Muránskej planine práve začala zima. Aj keď biela zasnežená krajina vyzerá rozprávkovo, pre divú zver je to najťažšie ročné obdobie v roku. Zver si musí vyhrabávať potravu spod snehu alebo obhrízať kôru zo stromov. Lesníci však zvyknú zver zakrmovať, aby im prežitie počas chladnej zimy uľahčili. S pokračujúcou zimou pribúda čoraz viac snehu, a pre divú zver sa hľadanie potravy stáva viac náročnejšie. Táto líška našla nejaké zbytky potravy, je však veľmi opatrná, a miesto s potravou iba odčucháva. Až keď si overí, že je všetko naozaj v poriadku, a nič jej nehrozí, sa pustí do jedenia.
Jelenia zver je najaktívnejšia počas brieždenia, večerného súmraku a cez noc. Najväčšiu časť denného rytmu zaberá cesta za potravou, hľadanie a zber potravy a prežúvanie. Podstatne menšie množstvo času strávi odpočínkom, driemaním a spánkom. Ani po západe slnka život na Muránskej planine neutícha. Práve naopak, v noci je zver najviac aktívna. Hlavne kuna je najviac aktívna v noci. Živí sa cicavcami, vtákmi, hmyzom, ale žerie aj žaby, vtáčie vajcia, rôzne plody, príležitostne aj zdochliny. Jej najobľúbenejšou korisťou sú veveričky. Aj líška je viac aktívna v noci ako cez deň. Živí sa najmä drobnými hlodavcami, malou zverou, napadne aj estrnča. Žerie hmyz, červy, myši, zdochliny a obľubuje aj ovocie.
Vlk je najtajomnejší tvor zo všetkých zvierat žijúcich na Muránskej planine. Stretnúť sa s ním kvôli jeho plachosti je takmer nemožné. V zime sú vlci aktívni ako cez deň, tak aj v noci. Dávajú si len krátky oddych, než vyrazia znovu na lov. Táto jelenica ešte netuší, že sa blíži jej koniec a čoskoro sa stane obeťou hladných vlkov, ktorí sú jej na stope. V marci sa začína o slovo hlásiť jar, a sneh sa pomaly topí. Aj tejto líške vyhovuje prvé jarné oteplenie, nakoľko sa jej ľahšie zháňa potrava. Prvé jarné oteplenie však netrvá dlho, a nadvládu opäť preberá zima. A líška si musí opäť pracne hľadať potravu pod snehovou perinou. Zdá sa, ako by zima nemala konca. Ale nakoniec však predsa len jar zvíťazí nad zimou. Začiatkom jary sa medvede začínajú prebúdzať zo zimného spánku. Aj túto medvediu rodinku teplejšie jarné dni vylákali von z ich brloha.
Aj jelenia zver si začína pochutnávať na čerstvých jarných výhonkoch trávy. Voda z topiaceho sa snehu vytvára malé potôčiky, ktorými steká dole do dolín. Čoraz teplejším počasím sa začína príroda prebúdzať. Začínajú púčať stromy a kvitnúť prvé jarné kvety. Zvlášť jeden druh rastliny likovec muránsky sa nevyskytuje nikde inde iba na Muránskej planine, kde prežil v nezmenenej podobe od treťohôr cez všetky doby ľadové. Medvede si po dlhej zime hľadajú akúkoľvek dostupnú potravu. Je to hlavne mladá tráva a prvé byliny. Radi vyhrabávajú mraveniska a vyberajú larvy mravcov, taktiež chrobáky, ktoré vyhľadávajú pod kameňmi alebo starými pňami. Aj kuna lesná využíva teplé jarné dni na hľadanie potravy po dlhej zime.
Vtáčia ríša s príchodom jary tiež začína ožívať. Orly sú naše najväčšie dravce. Orol kráľovský si stavia hniezda na vrchole veľkých stromov, prevažne na južných svahoch alebo v blízkosti potravných biotopov. Samica znáša 2 vajcia, mláďatá sa liahnú po 6 týždňoch. Zvyčajne jeden pár odchová len jedno mláďa, ktoré pohlavne dospieva v 5. až v 6. roku. Jazvec je nočné zviera. Cez deň spí v zemských brlohoch, ktorých chodby sú často veľmi rozvetvené a hlboké. Niekedy ich obýva spolu s líškou. Zimu prečkáva v nepravom zimnom spánku. Po jarnom daždi sa príroda zazelená, a lúky a stromy rozkvitnú pestrofarebnými kvetmi. Koncom jary, keď majú vlčatá asi 2 mesiace, sa začínajú potúlovať vonku, skákať, šplhať a hrať sa. Ich život je plný zábavy.
Zelené rozkvitnuté lúky začínajú ožívať pobehujúcimi sisľami, ktoré sa prebudili zo zimného spánku. Leto je najteplejším ročným obdobím v roku. Zelené rozkvitnuté lúky poskytujú divej zveri hojnosť potravy. V lete je celkové sfarbenie kuny viac blečie ako v zime. Kuna má skvele vyvinutý sluch a zrak, ktorým dokáže zaznamenať aj malé druhy živočíchov. Sama sa pritom občas stáva obeťou vlkov, väčších dravcov alebo líšok. Veverica patrí medzi denné živočíchy, ktoré sú najaktívnejšie v ranných hodinách a potom v podvečerných hodinách. Keď ju vidieť v pohybe, venuje sa zháňaniu potravy a hodovaniu. Hlavnou zložkou jej potravy sú semená rastlín, najmä ihličnanov, lesné plody a huby. Príležitostne konzumuje aj hmyz a vtáčie vajcia. Líška je samotársky a túlavý živočích. Pospolito žije iba matka s mláďatami alebo niekoľko súrodencov. Vlky sa živia voľne žijúcimi a domácimi zvieratami až do veľkosti jelenia a zdochlinami. Korisť vyhľadávajú čuchom, pričom sledujú jej stopu a dúriajú dotiaľ, kým nie je úplne vyčerpaná. Dávne povesti o tom, ako vlčie svorky napádali a vyzabíjali celé dediny, alebo rozprávky ako Červená čiapočka alebo Zlý vlk a 3 prasiatka vštepujú každému dieťaťu pocit, že vlk je krvilačný a voči človeku agresívny. Vlk je v skutočnosti veľmi plachý a človeka sa bojí. Do okrajov Krasovej planiny sa počas miliónov rokov vrezávala voda,
a vytvorila tak viaceré hlboké, často až tiesňavové doliny, smerujúce do centra planiny. Medzi bez pochyby najkrajšie, verejnosti však ťažko prístupné doliny patria Havrania dolina a dolina Slaniniarka. Rys ostrovit je najväčšou európskou mačkovitou šelmou. Rys je aktívny hlavne počas noci, na tichých lokalitách môže byť viditeľný aj cez deň, kedy sa rád slní. Obyčajne však v priebehu dňa odpočíva v skalných úkrytoch alebo v húštinách. Výnimkou je obdobie ruje, kedy je cez deň aktívny bežne. Počas teplého leta to žije aj v ríši hmyzu. Motýle sú veľmi charakteristickým radom hmyzu. Na pomerne jemne stavanom tele majú väčšinou široké blanité krídla, ktoré sú vždy aspoň z časti kryté čiastočne sa prekrývajúcimi šupinkami, ktoré vznikli premenou chĺbkov. Väčšina motýľov potravu prijíma v tekutej forme, väčšinou je to nektár, ale aj iné rastlinné šťavy. Lajniak obyčajný, ľudovo nazývaný tiež hovnivál, je do 2,5 cm dlhý chrobák. S menom to chudák veľmi nevyhral. No práve odpudivé pomenovanie najlepšie vystihuje jeho životný štýl. Lajniak obyčajný je takmer nepretržite obklopený trusom, ktorý však sám vyhľadáva. Trus je pre neho potravou a slúži aj ako pomyselný inkubátor pre chrobačie potomstvo. Mačka divá je nočným zvieraťom. Cez deň oddychuje v brlohu, alebo pod vývratmi stromov. Živí sa drobnými stavovcami, najmä myšami, hrabošmi a vtákmi, výnimočne uloví mladého králika alebo zajaca. Zajac je samotárske a nočné zviera.
Na pašu vychádza večer a ráno si líha do ležiska v tvare podlhovastej jamky, ktorú si sám vyhrabáva. Aj jelenia zver je pri hľadaní potravy najviac aktívna v noci. Diviačia zver vedie nočný a spoločenský život, len staršie diviaky žijú samotársky. Diviačia zver sa živí najmä rastlinnou potravou, korene, tráva, hľuzy, huby, žalude, ale aj živočíšnou potravou, drobné hlodavce, na zemi hniezdiace vtáky, dospelý hmyz a jeho vývojové štádia, plazy, mekýše, červy, zdochliny. Srnčia zver nie je taká spoločenská ako jelenia zver. Väčšie čriedy vytvárajú iba v zime, a to predovšetkým populácie, ktoré žijú v otvorenej a bezlesnej poľnohospodárskej krajine. Živí sa najmä rôznymi bylinami, občas žerie aj rôzne plody. Obzvlášť pritom obľubuje mladé výhonky tráv s vysokým obsahom vlhkosti. Medvedica s mladými využíva teplý letný deň na hľadanie potravy. Medvedie mláďatá rýchlo vyspievajú a ostávajú s matkou 2-3 roky. Takže medvedica neraz vodí aj mláďatá dvojakého vrhu. Pohlavne dospievajú v 3. až v 4. roku života. Sisle žijú v kolóniách, ktoré môžu mať niekoľko desiatok, až stoviek jedincov. Sisle sú lúčne a poľné hlodavce, ktoré žijú v poľných dierach. Živia sa steblami tráv, kvetmi, semenami rastlín a hmyzom.
Myšiak hôrny je naším najbežnejším dravcom. Rozpätie krídel dospelého jedinca dosahuje 1 až 1,5 metra, loví výlučne drobnú korisť, chytá najmä hraboše poľné, ale tiež slepúchy, krty a väčší hmyz. Koncom leta začínajú dozrievať plody čučoriedok a brusníc, ktoré s obľubou vyhľadávajú najmä medvede. V septembri sa začína o slovo hlásiť jeseň. Dni začínajú byť čoraz kratšie a začína sa postupne ochladzovať. Na jeseň začínajú dozrievať bukvice a žalude, ktoré sú obľúbenou pochúťkou diviakov. Jelenia ruja je obdobím párenia jelenej zvery a trvá približne od polovice septembra do polovice októbra. Počas ruje sa jelene ozývajú hlasným hrdelným ručaním. Črieda, ktorú jeleň ovláda, môže byť tvorená aj viac ako 20 kusmi jeleníc, pričom sa s nimi počas tohto obdobia opakovane pári. Počas tohto času jelenej lásky, jeleň takmer neprijíma potravu a môže schudnúť niekoľko desiatok kilogramov. Srnčia zver žije najmä v nižších polohách Muránskej planiny, kde prevládajú listnaté a zmiešané lesy. Veverica v jeseni zožerie len malú časť potravy, ktorú nazbiera. Väčšinu poschováva do dutín stromov alebo zahrabe do pôdy. Dobrá pamäť a čuch jej pomôže väčšiu časť potravy v zime znovu nájsť.
októbri začína pribúdať čoraz viac chladných a upršaných dní. Aj ranných hmiel začína pribúdať čoraz viac. Rys nie nadarmo nesie pomenovanie ostrovit. Toto pomenovanie mu patrí právom. Za denného svetla totiž dokáže spozorovať myš vo vzdialenosti 70 metrov, zajaca na 300 metrov a srnca na 500 metrov. Zrak má vynikajúci aj v noci. Jazvec si pred svojou norou pochutnáva na nejakých zbytkoch potravy, ktoré našiel. Netušiac, že ho pozoruje líška, ktorá si tiež robí na jeho úlovok záľusk. Len čo jazvec zalezie späť do svojej nory, líška neváha ani chvíľu a pokúša sa jazvecovi potravu uchmatnúť. Neváha pritom strčiť hlavu až do jeho nory, čo si však jazvec nenechá tolerovať a rozhodne sa svoju potravu chrániť. Ako náhle sa však jazvec opäť vzdiali od nory, prefíkaná líška sa zas pokúša situáciu využiť, avšak opäť márne.
Postupujúcou jeseňou listy stromov menia farbu zo zelenej, na rôzne odtiene hnedej, červenej, žltej farby a pomaly opadávajú zo stromov na zem, kde vytvárajú farebné koberce. Veľká lúka je známa vďaka chovu polodivokých koní norika muránskeho, ktoré sú jedným zo symbolov Muránskej planiny. Medvede sa na jeseň pripravujú na zimu. Na zimný spánok sa väčšina z nich ukladá na začiatku decembra. V jeseni si potrebujú vytvoriť dostatočné tukové zásoby, aby prežili toto obdobie bez prijímania potravy. Vtedy sa intenzívne krmia a aktívne môžu byť aj počas dňa. V prírode nič neostane na zmar. Tento myšiak hôrny si pochutnáva na pozostatkoch lane. Netuší však, že ho pozoruje konkurent, ktorý by si tiež rád pochutnal. Napokon, kde sa dvaja bijú, tretí víťazí, a pozostatkov sa ujíma medveď. V novembri začína pribúdať čoraz viac nízkej oblačnosti a hmiel.
Prvé jesenné mrazy sú predzvesťou, že zima je už naozaj blízko. Nakoniec vládu prevezme zima, ktorá prírodu opäť odeje do bielých šiat.